hlavným jedlám preferujte najmä celozrné pyro... pyrohy. Môžu byť aj pyrohy, však. Však to je dobrá príloha, celozrná pyroha. Vo forme rôznych polievok, pomazanok, šalatok. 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 Ahojte, vítam vás pri novom diele našej Fitness Akadémy. V dnešnom videu si preberieme tému, ktorá je dôležitá pre každého z nás. Reč bude totiž o vláknine. O jej dôležitosti počúvame takmer zo všetkých strán, ale na jej dostatočný príjem sa stále tak nejak zabúda. Prečo je okolo nej taký boom? Má totiž niekoľko prospešných účinkov pre náš organizmus. Podporuje trávenie, pomáha pri chudnutí a dokonca nás môže chrániť aj pred vznikom niektorých ochorení. Predstavíme vám potraviny, ktoré sú na vlákninu bohaté a najviac sa zameriame na psílium. Práve tento doplnok stravy sa totiž často odporúča ako ideálny prostriedok pre zvýšenie príjmu vlákniny. Vláknina je bežnou súčasťou potravín rastlinného pôvodu. Je unikátna v tom, že ju naše telo nedokáže rozložiť ako napríklad sacharidy, bielkoviny alebo tuky. Ľudský traviaci systém totiž nemá enzymy, ktoré by vlákninu dokázali premediť na jednoduchšie pre telo využiteľné látky. Ľahko tak prejde až do hrubého čreva v takmer nezmenenom stave. Aj keď to na prvý pohľad môže vyzerať ako nevýhoda, v prípade vlákniny je opak pravdou. Ide totiž o jedinečnú vlastnosť, ktorej dokáže naše telo vyťažiť veľké množstvo benefitov pre zdravie a chudnutie. O účinkoch tejto látky v našom tele taktiež rozhoduje to, či sa jedná o rozpustnú alebo nerozpustnú. Tú rozpustnú si môžete predstaviť ako špongiu, ktorá na seba viaže vodu. Ďaka tomu zväčšuje objem tráveniny a uľahčuje jej priechod a vylúčenie. V prvom čreve navyše pôsobí ako probiotikum. Podporuje teda rast prospešných baktérií v našom zažívacom systéme. Nerozpustná vláknina sa niekedy označuje ako taká kefa, ktorá pomáha odstraňovať odpadové látky z tráviaceho systému a taktiež urychluje prechod trávením črevom. To oceníte napríklad v situácii, kedy vás trápi zápcha. Existuje celý rad štúdií, ktoré dokazujú, že strava s vyšším obsahom vlákniny pomáha udržiavať zdravú hladinu cholesterolu a chrániť pred vznikom niektorých druhov rakoviny či cukrovky. Podporuje či zdravie srdca a ciev. Jej príjem je dôležitý aj pre udržanie zdravej telesnej hmotnosti a chudnutie. To je dané tým, že nás stráva s vysokým obsahom vlákniny viac zasíti, nebudeme tak skoro hladní a vďaka tomu z pravidla zjeme menej jedla. Nerozpustná vláknina je súčasťou rôznych šupiek a nájdeme ju napríklad v otrubách, tmavej listovej zelenine, cerozerných obilninách alebo v nešupaných zemiakoch. Rozpustná sa o väčšom množstve nachádza napríklad v ovsených vločkách, fazuliach, citrusoch, mrkve, psíliu alebo jablkách. Všeobecne môžeme povedať, že zdrojom cenej vlákniny sú všetky druhy ovocia, zeleniny, strukovín, celozrných obilnín, húb a taktiež orechov a semienok. Denne by sme mali prijať zhruba 25 až 30 g vlákniny pre získanie všetkých benefitov, ktoré vláknina ponúka. S dostatočným príjmom vlákniny vám môže pomôcť pár jednoduchých pravidel. Tým prvým je, že by ste denne mali zjesť 400 g zeleniny a 200 g ovocia. Myslíte ale na to, že ovocia a zeleninu by ste mali predovšetkým jesť, nie piť v rôznych džusov a smoothies hlavným jedlám preferujte najmä celozrné prílohy a pečivo, ako je napríklad nelúpaná ryža, žitné cestoviny, pohanka alebo ovsené vločky. Niekoľkokrát týždenne sa snažte do jedálnička zaradiť aj strukoviny vo forme rôznych polievok, pomazánok, šalátov alebo strukovinových zmesí. Čo tak vyskúšať cicer na kari? A ako snack si môžete raz za čas dopreť hrz nelúpaných orieškov či semienok, alebo ich jednoducho pridať do kaši a šalátov. Priem vlákniny môžete podporiť aj pomocou doplnkov stravy, medzi ktoré patrí napríklad aj jablková vláknina alebo psílium. Medzi zdroje rozpustné vlákniny patrí aj psílium. Možno ste už o ňom niekedy počuli v spojení so zdravou stravou a chudnutím. Málo kto ale vie, že psílium pochádza zo semienok skoro celú indického. Táto rastlina sa často pestuje na poliach Španielsku či Francúzsku. Tiež na ňu môžete naraziť vo voľnej prírode. Dorasta do výšky maximálne 8 cm a jedna rastlina dokáže vyprodukovať až 15 000 semien. Aj keď sa môže zdať, že ide o nedávno objavenú plodinu, opak je pravdou. Vďaka jej účinkom na ľudský organizmus sa využíva už tisíce rokov v tradičnej čínskej medicíne a ajurvéde. Už viete, že psylium je druh rozpusné vlákniny. To znamená, že dokáže absorbovať vodu, niekoľkonásobne zväčšiť svoj objem a vytvoriť tak taký gel. Takto podporuje ľahký prechod z jedla celým traviacím systémom, keď si ráno do jogurtu nasypete lyžičku psília, podporíte tak zdravé trávenie a pravidelné vyprazňovanie. Vďaka vplyvu na zažívanie, tak môžete zmierniť aj nepríjemné prejavy, ako je nafúkovanie alebo plynatosť. Psílium tiež ocenia spriateľné baktérie, ktoré žijú v našom traviacom systéme. Radi sa totiž medzi probiotiká, ktoré sú pre tieto mikroorganizmy veľmi prospešné. Stimulujú totiž rast alebo aktivitu zdravia týchto prospešných baktérií v našom zažívacom systéme. Vďaka tomu tak môžu ďalej rásť a udržiavať zdravé prostredie v črevách. Ich spokojnosť sa vám niekoľkonásobne vráti napríklad vo forme odolnejšej imunity. Psílium môže okrem vášho zažívania a spriateľných baktérií dostať do kondície aj vás. Vďaka tomu, že dokáže absorbovať vodu a zväčšovať tak svoj objem, podporuje aj pocit sítosti z jedla. Keď si zmiešate lyžičku psília do vsenej kaši, jogurtu, raňakových cereálií alebo len tak vo vode pred hlavným jedlom, budete sa po jedle cikiť viac zasýtení a je možné, že toho vo výsledku zjete menej. To môže viesť k celkovo menšiemu energetickému príjmu a následnému chudnutiu. Vysoká hladina cholesterolu je problém, s ktorým sa stretáva veľa ľudí. Pri tomto zdravotnom probléme sa zvyšuje riziko obchatia ciev, ktoré môže spôsobiť napríklad infarkt alebo mozgovú príhodu. Svoj podiel na to má nielen genetika, ale aj životný štýl. Ten môžeme sami ovplyvniť napríklad zdravým jedálničkom s dostatočným množstvom vlákniny a to vratanie psília. Ukazuje sa, že jej príjem má vplyv na zniženie celkovej hladiny cholesterolu v krvi. Podľa niektorých vedcov sa môže psílium stať súčasťou liečby tohto problému. V tomto prípade je však dôležité všetko konzultovať s lekárom. Odporúčaná denná dávka psília sa líši podľa produktu, preto je najlepšou cestou riadiť sa informáciami na obale. Vždy ale platí, že s jeho príjmom by ste taktiež mali piť viac tekutín. Najjednoduchšie je napríklad rozmiešať 5 g produktu s aspoň 200 ml vody takto predídete nežiaducim účinkom, ktoré sa môžu prejaviť napríklad v podobe plynatosti, nafúkovania alebo krčmi v bruchu. Jeho pravidelné užívanie vám efektívne pomôže s celkovým denným príjmom vlákniny. Dajte si ale pozor, aby ste psílium neužívali súčasne s liekmi. Mohlo by tak dôjsť k horšiemu strebávaniu. V prípade, že ste psílium zaradili do vašho jedálnička pre účely riešenia konkrétnych problémov, je dobré poradiť sa s lekárom. Ak sa vám predstava psília rozmiešaného vo vode veľmi nepozdáva, nevešajte hlavu. Môžete ho jednoducho pridať do jogurtu, ovsenej kaše alebo z jeho pomocou upiť zdravé domáce mysli tyčinky. Existujú tiež recepty na domáce pečivo či palacinky, v ktorých je psílium jedna z použitých ingrediencií. Taktiež ho môžete primiešať do ovocného smuty. V prípade, že vám ani tieto varianty nevyhovujú, môžete vyskúšať psílium vo forme kapsúl. Tento doplnok stravy ponúka jednoduchú možnosť, ako pohodlne zvýšiť príjem vlákniny. Psílium prirodzene neobsahuje lepok a je tak vhodný aj pre osoby na bezlepkovej strave. Práve im alebo ľuďom na nízkosacharidovej strave môže pomôcť splniť optimálny príjem vlákniny. Vďaka jej dostatočnému množstvu podporíte trávenie, zdravú telesnú hmotnosť a prispäjete tak celkovému zdraviu. A to bude k dnešnému dielu Fitness Academy všetko. Dúfam, že video prinieslo nové zaujímavé informácie, ktoré vám pomohli pochopiť význam vlákniny. Už ste niekedy vyskúšali psílium? Máte nejaký tip, ako ho zaradiť do jedálnička? Dajte nám to vege dole v komentoch, nezabudnite odoberať náš kanál a dať like. Vidíme sa na budúce. Ahojte.